medzi domácimi Diplomat z Presburg a hostiami z UK Praha. Prejdeme narýchlo k zostavám, lebo zápas o malý moment začne. Hostia nastúpia v bránke s Olivom, pred ním obrana v zložení Knobloch, Baláš, Bartoš, Klinger, Kopica, Slavíček, Žezák, Černý. Útok potom Kukačka, Molčík, Kasala, Svoboda, Kulkrab, Hložek, Krudenc, Špičan, Matejka, Hiršl, Malý a Steklik. Domáci začnú dnes v bránke s Miroslavom Somošim, pred ním bude obrana hrať zložení Demo, Kuták, Rutkovský, Michalička, Lojbl, Mučka, Just. Vpredu potom Šolty, Skalinač, Winkler, Kraus, Kojda, Holeš, Zvara, Šimonič, Kuriča a Mucha s Rutkovským. Spolu so mnou tu není klasický môj spolukomentátor Igorko, ale náš bývalý brankár Diplomatov Maťko Mega. Maťko, vítaj. Ahojte, čaute. Maťko bude s nami sledovať určitú časť dnešného priamého prenosu. Maťko, ako to vidíš dneska? No tak dneska máme súboj dvoch veľmi vyrovnaných tímov, nakoľko obidvaja bojujú o čelo tabulky, no a veríme, že Diplomati využijú domáce prostredie a dostanú sa pred svojich superov a vyhrajú. Nutné podotknúť, že hosťom z Prahy sa v Bratislave nepodarilo vyhrať už dve sezóny. Za každým sa z víťazstva tešili domáci Diplomati. Ale... Áno, minulý rok bol vlastne vynikajúci zápas, predvedol Denis Pravda, ktorý je tento rok iba na stredačke, tak dúfajme, že tam vydrží a podobný výkon zopakuje aj Miro Somoši. Áno. Čaká nás čestné buly, po ktorom bude všetko pripravené na to ozajstné úvodné buly. Maličká zmena v prvom útoku, namiesto Kalinača sa predstaví Cyril Holeš spoločne s krídlami Lipovským a Šimoničom, za nimi obrana dvojica, potom Mučka Rutkovský. Na strane hostí je pripravený na buly Lukáš Kasala spoločne so svojimi krídlami Hiršlom a Svobodom. Zápas sa začal, domáci dokázali vyhrať buly. Teraz Rutkovský kombinuje spoločne s Mutkom. Juršo získal puk na svoju hokejku. Hostia tak za svojím vlastným brankárom Olivom. Hostia pricestovali už včera, hrali s Budapešťou. Čakajú ešte náročný zápas zajtra v Banskej Bystrici. Zatiaľ stratili iba 2 body za výhry v predĺžení. Domáci stratili tých bodov viac, ale všetko je ešte vyrovnané. Určite sa máme na čo tešiť. Hostia teraz čakajú s rozohrávkou na čerstvé síly. Nalezený druhý útok domáci, Mucha s Winklerom a Krausom. Kraus mal veľmi vydarený dvojzápas na koziskách superov, kedy za dva zápasy zaznamenala 6 kanadských bodov. Teraz sa pokusil ohroziť Olivu z ostrého uhla, ale jeho strela skončila iba na ochrannej sieti. Z pohľadu brankára, Maťko, ako by si nám približil takéhoto ťažkého supera? Sú zápasy s takýmito náročnými supermi zložitejšie, alebo sa vtedy dobre chytá? Tak ono je to.